Čaute, v tomto videu vám chcem ukázať, ako sa Monero dá využiť, aké má Monero využitie, keďže ja som natáčal videa len ako Monero kúpiť, ale teraz vám chcem aj ukázať, aké má reálne využitie, že sa dajú s tým kupovať veci normálne na internete. A jedna to taká stránka Monerika a ja vám ju ukážem, predstavím. Je to vlastne stránka, kde sú rozpísané obchody, stránky, kde sa dá platiť Monerom. Keď vás nebavia dlhé videá, alebo celkovo, keď to tak poviem, proste mne je jedno, že či to dopozeráte, alebo či to vôbec pozriete, ako ja vám skôr len chcem povedať, že používajte kryptomeny. Musíte používať kryptomeny na to, aby tá celá ekonomika fungovala a nebojte sa ich používať. Aj to je asi všetko. Fakt, keď vás to proste nebude baviť, ja vám keď tak rozpíšem len časti videa dole, že čo práve akože rozoberám, aké obchody proste, aké služby, len si na to kliknite a to si pozriete. Skôr si to Moneriku pozrite sami, čo vás tam zaujíma, čo vy si chcete platiť Monerom. A tie stránky, ešte posledná vec, tie stránky vážne dbajú na vaše súkromie, pretože sú nejaké stránky na internete, ktoré hovoria, že dbajú na vaše súkromie, ale potom neberú Monero, čo je to také trochu divné, že ide im tak veľmi o súkromie a potom neberú najviac súkromnú proste kryptomenu. Takže to je asi všetko. Môžete si pozrieť video, nemusíte, ale pozrite sa na tú Moneriku sami, je to super stránka, super nápad. To je všetko. Prvú takú službu alebo stránku som si vybral PayPerQ. Je to proste AI-ko. Funguje to tak, že vy si dobijete kredit pomocou Monera a môžete to robiť proste, že vám to vytvorí high quality artwork alebo vám to vytvorí proste video z textu a vlastne vám to pomaly strháva ten kredit za tie vaše otázky. Osobne som to neskúšal, ale bolo to akože overené na Monerike, ale myslím si, že to je určite kvalitné. Ďalšia stránka je Bitcars a na tejto stránke si môžete kupovať auta pomocou kryptomien. Odosielajú ich z Európy, takže ak by ste mali záujem si kúpiť nejaké auto pomocou kryptomien, tak tu máte stránku. Môžete si tu fakt kúpiť neviem, že či to predávajú úplne nejaké také, že lacné auta. Asi to predávajú skôr také drahšie, ale ak máte veľa Monera z nejakého vašeho biznisu alebo nejaké peniaze, ktoré chcete neviem, či takýmto spôsobom preprať, tak tu máte stránku, môžete si kúpiť auto pomocou tých kryptomien. Ďalšiu stránku som si vybral Independent Crypto Coaching. Prišlo mi to strašne zaujímavé, pretože hej, akože môžete si tu kúpiť nejaký asi kurz o kryptomenách, kde vás niečo naučia. Máte tam 5% zľavu, keď platíte Monerom. No ja som si to vybral aj hlavne kvôli tomu, pretože sú nejaké zadarmo veci, ktoré si môžete pozrieť a naučiť sa niečo o kryptomenách. Hej, môžete si to prečítať sami. Budete mať link na Moneriku alebo aj celkovo na tie stránky dole. A hej, si to pozrite sami. Edukujte sa o kryptomenách. A to je všetko. Ďalšiu stránku som si vybral stránku s oblečením. Volá sa Citizen Erase. A môžete si tu kúpiť nejaké trička s témou Bitcoinu alebo Monera a dá sa tu platiť týmito kryptomenami. Takže určite, ak chcete si kúpiť nejaké oblečenie na tému Bitcoin alebo Monero a chcete podporiť tú ekonomiku, tak si to kúpte z tejto stránky. Táto stránka je veľmi zaujímavá. Tu si môžete kúpiť nejaké templatey falošných dokladov. Neviem, ako to veľmi funguje. Môžete si tu kúpiť nejaký template občianky z Alabamy, z Arizony.
A hej, je to celkom zaujímavé. Neviem, či to chcete využiť, ale hej, máte tu z Bulharska, môžete proste mať občianku, len template. Môžete si tam potom možno dať ako vašu fotku dať a ďalej už, to už neviem, to už si, alebo aj nejaké proste tu, nejaké výpisy. Pozrite si to sami, ja vás na nič nenabadám, ja len ukazujem tieto stránky, tieto zaujímavé stránky, ktoré sú normálne na webe, na žiadnom darknete, na ničom. Takže si to môžete aj vypozrieť. No, počkaj, tu vám ukážem. Tu máte, ako sa volá stránka. Hej, to je všetko. Ďalšia stránka je Keys for Coins. Takže ak si chcete kúpiť nejakú hru na Steam alebo niečo niekomu giftnúť, tak cez túto stránku môžete platiť Monerom. Alebo ak by ste chceli z nejakej stránky kúpovať niečo, že to kúpite akože cez gift card, že tam nemusíte dávať vaše údaje, tak tu máte na to stránku. Tu je Amazon, proste 50 eur za 52 eur, zaplatíte si tam 2 eurá. Idem sa pozrieť, že či sa reálne dá platiť Monerom. Ešte som to neskúšal. Lebo aj keď som pozeral Moneriku, a boli tam nejaké stránky, tak potom som len pozrel napríklad na pár, že checkout a napríklad to Monero proste nebolo, ale tak väčšinou času by ste im iba napísali, oni by vám to nejak spravili, ale hej, tu vidím, že tu sa dá platiť Monerom 0,2 Monera za 50 eur, neviem presne aký je kurz, ale hej, dá sa platiť Monerom, určite tam je milión ďalších gift cards. Ďalšia stránka je Anonymous email a na tejto stránke môžete poslať e-mail hocikomu cez anonymný mail. Proste len tu napíšete komu, napíšete čo a to je všetko, proste odošlete. Funguje to veľmi ľahko. A potom ďalšia stránka je Ghostbox a tu zaplatíte one time fee $5 alebo 5 eur a dostanete proste nejaký anonymný mail, neviem presne ako to funguje, som to neskúšal, ale tu máte napísaný celý postup. Si to pozrite sami a neviem, keď máte záujem, si to kúpte, môžete mi napísať, ako to funguje, aké to je. Neviem, možno si to kúpim aj ja. Neviem, či to môžem ukazovať, nechcem mať účet zabanovaný, ale je tu gambling, máte tu stránky ako je Monero Dice, ono to funguje extrémne ľahko, proste je to len stránka, kde máte kocky, dáte tam, naskenujete QR kód, pošlete tam Monero, oni vám dobijú kredit a môžete proste, hodíte nejak 6 kockami a keď budete mať číslo väčšie ako ste si zvolili, tak proste vyhráte. Takisto funguje aj XMR Bar a chcel by som ešte spomenúť XMR GG, to je asi taká najväčšia gambling stránka s Monerom. Skúšal som ju, fungovala dobre, ale teraz ju vypli kvôli tomu, že tam dačo menia. Ale dal by som také upozornenie, že ja som tam mal pár Monera a neviem, oni akože vypli tú stránku, oni len to opravujú, ono to není, že to bol nejaký exit scam, len neviem, som im písal a zatiaľ mi to nevrátili, takže o tom aj tak budem ešte asi potom točiť video, keď už opravia tú stránku. A uvidím, no, že či mi vrátate peniaze, pretože je to také, že trošku sketchy, ale sama o sebe stránka bola akože veľmi pekne spravená a mohli ste tam hrať rôzne hry. A hej, určite budem točiť video, keď vyjde, vlastne dokonca tu je XMR GG, neviem, keď aj klikneme na tú stránku, tak hej, tu vám píše, proste oni tak, že ešte pár týždňov to budú opravovať a budú tam nové hry, bude to ešte krajšie vyzerať a hej. Ďalšie stránky sú stránky, ktoré predávajú gift cards, proste nejaké kupóny. Na stránke, tu máte Coinsbee, tak tu sa dá kupovať normálne aj proste kupóny na Alzu, že si to kúpite proste za Monero. Normálne máte poukážku, neviem, tu píše, že ako nemecká Alza, ale normálne by to malo fungovať aj tu proste na Slovensku.
takisto ešte CakePay, no to je len na mobile v peňaženke Cake Wallet. A tam si tiež, tam som aj kupoval cez to. Je to super, aj na budúce určite, keď budem niečo kupovať cez Alzu, tak budem takto kupovať. A hej, na tie gift cards, to je asi všetko. Určite je tam ešte stránka táto coin cards. Neviem, ale toto je len pre Ameriku. A máte tu aj po celom svete nejaké. Keď dáme Európu, Slovensko. Hej, do HMK. Neviem, keď chcete niečo z HMK. To je asi všetko tu. Určite nájdete viac na CakePay aj na tom Coinsby pre Slovensko. Takže hej, keď čo budete kupovať z nejakého obchodu, tak pozrite, že či náhodou nemajú na to nejaký kupón, si to kúpte cez Monero. Pochybujem, že vás to bude stať veľa, akože že si berú nejaké poplatky. Podporíte ekonomiku a hej. Ďalšia stránka je Anon BNB. To je vlastne Airbnb, ono to je taký nový projekt, ono sa to ešte práve len tak rozbieha, ale už tam sú normálne dva akože ľudia, čo majú tam proste akože tie ich domy alebo byty na prenájom. Proste funguje to tak, ako to znie, normálne si kupujete anonymne Airbnb cez Monero. Takže veľa ľudí o tom tak hovorí, že či to nie je také, že takto vám niečo akože rozbije a dačo a nebudete mať žiadne údaje o ňom. Neviem, ako to majú vymyslené. Ešte sa to len rozbieha, ako som hovoril a neviem, uvidíme no. Ja som tam pozeral, ono sa stojí celkom draho, takže neviem, či by som cez to išiel, ale možno keď takto chce nejaké také anonymné ubytovanie a potrebuje to, tak tu je na to stránka. Ďalšie, tu máte ešte nejaké jewelry, keby ste chceli, neviem, sú tu nejaké prstenia, hocičo, to tam nebudem, neviem, ani som teda ich nepozeral. Nejaký marketing, no chcem prejsť na toto, lebo toto je dosť akože také väčšie. Máte tu normálne marketplaces, kde môžete proste kupovať nejaké hry, proste phone cases, hocičo. Shoppingbit, tu tiež môžete kupovať tam skôr také služby, nejaké neviem, letenky alebo dačo také. No také najhlavnejšie, čo by som o tom chcel spraviť ešte osobitne video, je XMR Bazar. To je bazar založený len na Monere, proste fakt, že bez tretej osoby. Niekto tam niečo listne, vy mu napíšete, neviem potom jak to funguje, proste mu pošlete Monero, on vám to pošle. Je tam ešte nejaký taký ten legit systém, hej, že nemôže tam každého proste nejak oklamať, že proste mu pošle Monero a on to nepošle, je to tam tak vymyslené. Máte tu všetko od hociakých služieb, proste účty na, neviem, na Telegram, je to všetko, knihy tu predávajú. Je to bazoš, nie že väčší bazoš, ale fakt predávajú tu akože z celého sveta. Sú tam už aj nejakí zo Slovenska, z Česka, určite ja by som tam chcel niečo dávať v najbližšej dobe. A rozrasta sa to extrémnou rýchlosťou. A je super také veci podporovať, kde nie je žiadna tretia osoba, len dva ľudia medzi sebou, čo obchodujú. Toto tu, ak sa nemýlim, je taká originál Monero akože stránka s merčom, neviem, či to je presne taká, že official. A môžete si tu kúpiť pohárik s Monero logom, mikiny, nálepky, vlajku, nejakú takú mikinu, neviem, podložku, tielka, topánky, kraťasy, fakt, že veľa tu toho je. A hej, platíte iba Monerom, ak sa nemýlim, neviem. Môžem pozrieť, že či tu berú aj nejaké iné kryptomeny. Alebo je to fakt, že len na Monero. Pravdepodobne asi len na Monero. Môžem pozrieť. Shipping do Slovenska je 4 €, čo je celkom v pohode. A ešte tax. Keď platíte nad 75 €, máte tam zľavový kupón. Môžete nájsť na Monerike. A hej, berú na moje Bitcoin, Ethereum, Litecoin. A platíte Monerom. Používajte Monero. A hej, k tejto stránke to už je asi všetko.
Alebo keď máte nejaké, keď máte psa, mačku, môžete im to kúpiť také, neviem ako sa to volá, misky. Môžete im kúpiť misky. Toto tu je veľmi zaujímavé. A je to zaujímavé tým, že si tu môžete kúpiť zlato alebo striebro za Monero. Takže, ak sa nemýlim, je to možno aj trochu na také prepratie peňazí, len hovorím, nenabádam na to, ale možno by sa to dalo tak využiť. Proste kupujete si normálne, sú overené, ak sa nemýlim, hej, sú overené. Normálne kúpite si zlato, striebro, neviem čo ešte to berú, neviem aký je na to taký kurz, že či to nie je možno trochu drahšie. A hej, môžete mať totálne anonymné zlato alebo striebro, ak chcete, alebo ak to potrebujete. Ďalej tu máte nejaké chatrooms, ak si chcete s niekým písať ohľadom Monera, alebo aj nejaké, tu máte všetky proste forums ohľadom Monera, ak chcete prečítať nejaké novinky, alebo neviem, všelijaké veci, čo sa dejú celkovo v tom tej Monero takej scéne, neviem. Tak hej, tu máte všetky tie stránky. Toto chcem veľmi odporúčiť. Tu sú vlastne e-books zadarmo. Ja už som osobne, neviem, ktoré to presne, ja som ich aj čítal, obidve. Len jedna je fakt taká strašne pekná kniha, kde je vysvetlené aj tie základy a potom sa to tak stupňuje, to ide do tých už takých potom tých matematických vecí, ako Monero funguje a tak. A druhá je iba o tých, proste, že ako Monero funguje. To takéto, hej, to je asi to. Hej, to je to trochu ťažšie, čo tomu veľmi až tak nerozumiem. Hej, to je tá Zero to Monero. A hej, toto je strašne super, to si prečítajte. Mastering Monero. Píše tu fakt všetko, odporúčam tú knihu. Je to tu aj pekne akože znázornené. Hej, píše tu fakt akože všetko, pomaly. Neviem, možno, že aj ako kúpiť Monero, ako ho storovať a tak, neviem. Túto knižku fakt odporúčam. Ďalej sú tu guides, akože poučky o Monere. No, ja som si vybral Monero Garden. Toto som ešte ani nečítal, ale chcem to prečítať. Vyzerá to dosť pekne. A ďalšie je Teach Yourself Crypto. A to je tiež vlastne, to sú len poučky o tom, ako Monero funguje. Od tých základných vecí až po tie zložité. Aj tu porovnávajú proste ostatné anonymné kryptomeny, ako je Zcash, História a tak. Ďalej sú stránky, na ktorých sa tiež môžete naučiť o Monere. Toto je YouTube channel. Je to akože zoznam videí Breaking Monero a tu máte také dlhšie videá o tom, ako Monero funguje. Je tu dokopy 14 epizód. A hej, tiež je tu všetko sú tie také, že od základu až po tie zložitejšie veci. No tu sú asi tie trošku také zložitejšie. A na Monero Inflation Checker tu máte tiež proste veci rozdelené, čo chcete vedieť, ako funguje proste tá inflácia Monera, tak všetko je tu. Potom tam boli ešte stránky, akože nejaké exchanges, alebo proste kde môžete kupovať Monero, no to si pozrite vy sami, ale tak čo odporúčujem je Trocador. Alebo keď chcete normálne decentralizovanú aplikáciu, tak si stiahnete RetoSwap a tam si môžete normálne tradovať akože s ľuďmi, čo tam majú nejaké ponuky, alebo vy sami si spravte ponuku a niekto vám určite odpíše. Keď ste to dopozerali doteraz, alebo ste to len skipli na túto časť, tak chcem tu dať taký menší shoutout Paralelnej Polis. Je to komunita na Slovensku, ktorá sa zaoberá takými tými vecmi, ako sú presne kryptomeny, alebo tu máte proste paralelnú society a určite keď sa chcete spoznať s takými ľuďmi, alebo chcete byť v takej komunite ľudí, ktorých tiež zaujímajú také veci, tak fakt odporúčam
paralelnú polis majú podniky v Košiciach alebo v Bratislave a v Prahe. Tak choďte určite tam, môžete si tam kúpiť kávu za Bitcoin, ak sa nemýlim. Ja som bol zatiaľ iba v Košiciach, tak určite plánujem ísť aj do ostatných. Tak uvidím, dám recenzie niekedy potom. Ďalšie sú VPN-ky, máte ich tu viac, no ja odporúčam túto Mullvad. Oni už fungujú proste od roku 2009, je to asi taká najlepšia VPN-ka a proste vždy platíte 5 eur na mesiac. Dá sa platiť Monerom, tak aj odporúčam z týchto asi túto Mullvad. Môžete si pozrieť tie ostatné, neviem, ktorá je úplne najlepšia, veľmi sa do toho nevyznam, ale tak počul som o tejto len dobré veci. A ešte nakoniec peňaženky. Ak chcete peňaženku na počítač, tak odporúčam Official Monero GUI Wallet. Je to oficiálna peňaženka proste od Monero Community. Je to strašne ľahké na používanie a mne sa to osobne extrémne páči, ako to aj vyzerá. Ako sa s tým aj narába. Potom tie hardware wallets, to sú normálne tie peňaženky, akože čo môžete držať, také mini. Ja mám Ledger, neviem, tu píše, že does not accept Monero, ale neviem, mne to ide, neviem, či to majú DX updatenuté. Neviem presne, aký mám akože ten typ Ledger peňaženky, neviem, ako sa volá. Ale neviem, môj bere Monero. A to mám asi ten taký možno najstarší, čo bere. Potom tie novšie by mali úplne v pohode brať, to neviem. A Trezor tiež to viem, že bere, ale tam to sú sa mi zdá, že trošku drahšie. Tým, že ja som kúpil ten Ledger starší druh a tie Trezor už sú trochu také novšie a drahšie. Takže, hej. A na mobil odporúčam len jednu a to je Cake Wallet. Môžete si tam kúpať proste cez tie gift card, je to extrémne ľahké. Keď máte Android, tak pridali funkciu, že nemusíte mať zapnutú proste Cake Wallet a vám to automaticky akože synkuje blockchain, lebo vždy vy vlastne potrebujete akože updatenúť ten blockchain a aby ste proste v kuse, že chcete zaplatiť, tak nečakali, proste len si zapnete, že pozadí vám to začne akože v kuse updateovať a budete mať vlastne v kuse synknutú peňaženku, budete môcť ňou hoci kedy zaplatiť. Na iPhone to zatiaľ nejde, ale tak aj tak nestačí, aj keď jem on tak, kde zaplatil čo online Monerom, alebo fakt, že napríklad som ten týždeň nič neplatil, tak len na minútku, na 3 každý týždeň zapnem, ono sa mi to updatne a to je všetko.